Dear colleagues, yes. Kolegyne, kolegovia, áno, komisia financuje environmentálne mimovládky, aby lobovali európske inštitúcie, ale týmto nekončí. Komisia financuje aj mimovládky, ktoré zastupujú záujmy poľnohospodárov, aby lobovali v inštitúciách vrátane Copa Cogeky, taktiež inštitúcia Európska komisia financuje taktiež mimovládky, ktoré zastupujú záujmy priemyslu. Aj Európsky parlament financuje podporu vedcov, tiež občiansku spoločnosť poľnohospodárov a tiež čo sa týka výsledkov stretnutí s predstaviteľmi komisie. Za toto všetko sme predsa hlasovali my všetci. Teda prečo ukazujeme prstom len na ekologické mimovládky? Staviame sa všetkým potom rovnako. Začneme vyšetrovať aj tieto finančné prostriedky, či dostali napríklad protestujúci poľnohospodári na Šumane nejaké peniaze. Dúfam, že to nebudeme skúmať, ale som vďačný za túto finančnú podporu, pretože Únia financuje projekty, chceme vedieť, aké majú výsledky, chceme robiť lepšiu legislatívu, tak aby Európa bola silnejšia, prosperujúcejšia, aby bola sociálne spravodlivejšia a ekologickejšia. A to sa nepodarí bez zapojenia všetkých aktérov, vrátane tých, ktorí sú vzdialení z Bruselu. Ak chceme obmedziť pôsobenie občianskej spoločnosti, tí, ktorí sú chrbtovou kosťou našej demokracie, tak začneme taktiež obmedzovať kroky aj podnikateľskej obce poľnohospodárov, alebo bude to znamenať, že keď dostanete peniaze z eurofondov, že nemôžete lobovať v európskych inštitúciách, alebo nemôžete nič ovplyvňovať? Podľa mňa nie. Ďakujem.